A na čo mi tady dovolá? Aby plnil úlohu taká. Miloš? No? Ty si nestačila koľko kúpačov, že tu máš jednu vodu? Jednu čo? Že končila kúpačov. Miloško, počkaj. Počkaj, Miloško. Počkaj. Ja nie počkaj. Človeče, že emancipácia! Fuj, pritávaš to. Máš, že príde rozhodnúť 5 a pritávaš, že nebudú kúpať babi. Miloš, zvykaj si. Kápeš, oblívaš, kápeš sa tu. Tak ti rozoberá, ty krču. Správne, že rozoberá si. Echt krvný Wasser. Echt krvný Wasser? Ne, tak. Kaltis Klaris. Kaltis Klaris Wasser. To bola echt pesnička.